Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v prostredí Code Combat. Dnes si ukážeme prémiový level s menom Väzeň. Osloboď väzňa a získaj tým spojenca. Základná syntax reťazce. Necháme si iba základný meč, brnenie a kožený opasok, ktorý nám pridá zdravie plus 5. Navýšený samozrejme o príslušné percento. No a všimnime si ešte meče. Takže máme teraz ten základný meč, ten poznáme metódu attack. Potom máme dlhý meč, ten už pozná aj metódu cleave. Tým sekáme naraz viacej nepriateľov v našom okolí. Jediná nevýhoda je to, že po tom sekaní si musíme oddychnúť, takže nemôžeme sekať každú sekundu stále za sebou. Medzi jednotlivými sekaniami je teda prestávka. No a ten najlepší meč, čo tu máme, ten má aj nie metódu, ale vlastnosť, ktorá nám umožní zistiť škodu, ktorú spôsobí pri každom útoku. To znamená, my musíme robiť ten výpočet ručne, ako sme robili minule. Ciele: osloboď väzňa, zabiť strážcu, zober diamant. No. Ten náš kamarát má dokonca aj meno Patrik. A máme ho oslobodiť spoza slabých dverí. Metódu útok môžeme používať nielen pre útok na ogrov, ale aj na rozbijanie dverí, prípadne nejakých debničiek, nejakých truhlíc s peniazmi. No a skúsime, že najskôr to urobiť tak, že rozbijeme tie dvere, oslobodíme toho Patrika a necháme na neho, aby zabil ogra s menom 2. A my sa jednoducho presunieme ku vchodu. Ak to nebude fungovať, tak sa zapojíme do boja aj my. Takže najskôr zautočíme teda na tie dvere. S menom slabé dvere. Reťazec musí byť v úvodzovkách. Musíme dodržiavať veľkosť písmen. Musí to byť veľké dvojité V, veľké D. Zabiť strážcu s menom 2. No, ako som povedal, najskôr skúsime, či to nepôjde iba s pomocou toho Patrika. Takže 1, 2, 3. Choď doprava. 3 krát. Mal by sa dostať, keď budete dvere rozbíjať sem, takže 1, 2, 3 a potom 1, 2, 3 dole. Tým sa už dostaneme k tomu diamantu. No, uvidíme, či to pôjde. Ja zabudol som zadať ten parameter. Parameter 3. Ale vyzerá, že nám ten náš kamarát pomôže. Áno, je to tak. My sa do boja vôbec nemusíme zapájať. Tak. Čo skoro sa uvidíme. V to dúfam. No a ešte si vyskúšame ten meč, nový meč. Vidíme, že má újmu 53-58 a zistíme, či už táto vlastnosť započíta do tej újmy aj príslušné percenta. To znamená, či to vynásobí číslom 1,2, pretože tento náš typ bojovník navyšuje újmu na 120% pôvodnej hodnoty.
Takže hraj. A jedine, čo tu pridáme, ešte úplne na začiatok, si zistíme tú hodnotu. A tú hodnotu povieme. Musí to opäť povedať hrdina. Takže dáme si takto. A teraz nepoužívame presný text, ale používame hodnotu tejto vlastnosti, takže nedávame úvodzovky. Keby sme dali úvodzovky, tak nám vypíše presný ten text. Takže pozrieme sa, či nám napíše. Áno. Je to hodnota navýšená na 120%. No a ešte ukážem, že keby som tam dal dookora uvozovky, spustím to ešte raz. Tak vidíme, že sa tu objaví ten text, nie hodnota. Takže dáme to ako tak, tak ako to má byť. A ešte si môžem aj ukázať, že ako sa tá hodnota mení, keď použijeme iného hrdinu. Tak, máme teraz hrdinu bojovníka, hromopestia. Tu vidíme, že tá újma je 120%. A tu máme ďalšieho bojovníka. A ten má tú újmu až 180%. Máme tu istú zbraň. A zobrazíme si tú hodnotu. Vidíme, že hodnota je takmer 100%.